Pozerám, že nahrávame, takže ahojte, ja vás tu veľmi pekne vítam na tomto live, ktorý verím, že bude pre vás inšpiráciou na ceste, ak chcete zmeniť svoju postavu, niečo na sebe vylepšiť. A vlastne má to byť taký skutočný príbeh mojej už kamarátky, už kolegynky Majky Koželskej, ktorú som mal predtým vlastne spoznala ako svoju klientku. A tiež vlastne aj týmto live-om by sme vám chceli približiť to, akú úlohu v tom dokázala zohrať maderoterapia, teda pri tej Majkinej premene. Ja verím, že ste jej fotku už videli, možno v uputávke na toto video. Ak nie, tak určite ju uvidíte počas tohto, ako sa budeme rozprávať. A ak sa mi náhodou opäť pokazia nejaké technické veci a to tu nezobrazí, tak fotky určite nájdete v komente. Čiže asi toľko na úvod. Majka, ja by som teba chcela privítať. Ďakujem, že si našla v tento horúci deň čas na natočenie videjka. Ahoj. Ahoj, ahoj. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Si veľmi zlatá, že vlastne si aj ochotná takto odhaliť svoju postavu aj s kožou na trh. Fakt, veľmi si to vážim. Ja o chvíľku pustím a ukážem tú fotku, vlastne akou premenou si si prešla. Vieš si ešte na ten čas, alebo povedz, kedy to bolo, či si vieš ešte na seba spomenúť, ako si predtým vyzerala, ako si sa cítila, trošku približiť to obdobie? Určite viem, mám to veľmi v živej pamäti viac menej, tak vrite. A to obdobie už nechcem ani nikdy vrátiť. V podstate bolo to obdobie rok pred svadbou, ktorú som mala tohto roku, kedy zrazu som sa tak pozrela na seba do zrkadla a som si povedala, že dosť, že v podstate treba s tým niečo robiť, lebo som to pustila do takej hranice, kde už som sa necítila pekne ani ako žena a ani ako človek vo vnútri. Takže bolo to veľmi, veľmi pre mňa akože zložité. Už len z toho fakt hľadiska, že tam šla tá svadba, nevedela som si predstaviť, ako budem vyzerať v svadobných šatách, či vôbec nájdem nejaké také svadobné šaty. Tak som sa v podstate pustila do takej svojej premeny, ktorú som si nejako vymyslela. Začala som len tým, že som si upravila jedálniček a začala cvičiť. Chvíľočku. Vidíš teraz už fotku, ktorú zdieľam? Áno. Ale som tam ja. Áno, vidím tú krásnu fotku, tú super postavu. Moja zlata. Čiže toto si ty vlastne pred takým asi rokom. Áno. Ešte povedz, tu si vážila koľko? Tuto bolo 82 kilo, keď si dobre pamätám. 82 kilo, mám tú fotku aj z boku. Ty keď si mi ukázala prvýkrát tie fotky, ja som neverila, lebo do salónu si prišla trošku neskôr. To si napríklad zozadu. Už ani môj manžel neveril terajší po svadbe, keď som ukázala tieto fotky, či si na to pamätáš, že som fakt takto vyzerala. Že akou premenou si išla. Čiže to si mala 82 kíl a išla si riešiť svadbu, svadobné šaty. To bol taký asi najväčší spúšťač, čo ťa prinútilo, že chceš urobiť nejakú zmenu? Aj to bol asi taký najväčší spúšťač, ale ešte ďalší bol ten, že som viac menej prestala byť veselý človek. Som si na sebe všimla, že som menej chcela chodiť medzi ľudí. Keď ma niekto niekde zavolal, tak sa mi nechcelo a nebola som to už ja. Takže už to patrilo medzi tiež akože okrem svadby, aj to bol taký ten spúšťač. Vážne? Že až tak? Že si sa začala separovať, lebo si sa necítila pekne, alebo tak? Aj to, že aj pekne, ale som si prišla tak, že už že nie som pekný človek na to, aby som mohla ísť medzi ľudí, hej? Alebo ja neviem, že už proste cítila si na sebe, že tu je to kilko tu a neviem, už som vedela, že už nevyzerám tak ako predtým a že nechcem byť medzi tými ľuďmi. Aha, že sa začala tak skrývať, to je inak veľmi silné, čo vravíš. Prepáč, ešte sa spýtam, teraz vidíš také fotky po Madero, keď zdieram? Alebo ja nie, ešte vidím tú takú, ktorú mám v rytu pamäti. Aha, zozadu dobre. Počkaj, hneď to chcem prepnúť, lebo chcem ukázať aj tie fotky po maderoterapii. A neviem, či to pôjde. Vyskúšame. Mení sa to? Zatiaľ nie. Zatiaľ nie. Lebo presne to sa mi stalo aj minule pri live, že vlastne nevedela som prepnúť ďalšiu fotku, že to zamrzlo. Ani teraz nevidíš po maderoterapii? Ešte nie. Dobre, nevadí. Videli sme, ako si vyzerala predtým. Ja potom ešte načítam, čo to bolo po maderoterapii.
Som naspäť ja na obrazovke? No. Áno. Dobre, čiže naozaj to si mi ani vlastne nepovedala, keď sme sa rozprávali, som nevedela, že až takto, že sa začala separovať a že takýto bol silný spúšťač. OK, čiže 82 kg, cítila si sa zle, nechcela si chodiť medzi ľudí, išla si na svadbu a čo si si povedala, aké zmeny ideš robiť? To by ma zaujímalo. Prvá veľká zmena, začať jesť zdravšie, vyhnúť sa fakt niektorým veciam, ktoré som vedela, že mi nerobia dobre, ale chutili mi, tak som ich jedla. A začala som cvičiť, tak ráno, večer, neviem, drepy, brúšaky a také bežné veci, ale sama. Cez nejaké aplikácie, ale stále v podstate sama, lebo aj do toho fitka bol problém ísť, lebo som vedela proste, že vo fitku sú len chudí ľudia a takí ako ja tam nechodia, hej, to bola moja teória, takže radšej doma taký svoj cvičiaci mod som mala a týmto takým štýlom sa mi v podstate podarilo tam zojsť na tých 70, no na tých 75, pokiaľ som už nezačala googliť, tam to zastalo a potom som začala googliť, čo ďalej, lebo tá váha ostala stáť. Čiže na 75, čiže 7 kg išlo dole a tam si sa potom dlhšie zastavila. Tam to stalo dlhšie, rozmýšľala som, či robím niekde chybu v jedle alebo v cvičení a už som nevedela, tak som začala hľadať niečo na internete. Samozrejme vybehli rôzne prístrojové veci takto, ale hneď na to som si spomenula na maderoterapiu, že som to proste niekde videla na reklame, kde mi to vybehlo, ponúkol mi to proste internet alebo nejaká sieť. A na to som si povedala, že takto vyskúšam, nič za to nie, akože nič mi to nezoberie viac menej, iba mi to môže niečo dať, no a potom som našla teba a potom sa to znova spustilo smerom akože k lepšiemu. Čiže ja si ťa potom pamätám, ty keď si prišla do salónu, ty si bola taká veľmi zvedavá a úplne si pozerala aj na tie všetky valčeky a na každý pohyb a všetko, čo sa robilo. Ešte si spomínaš možno na tie prvé pocity po tej masáži, lebo predsa máme rôzne tie drevené valce, oni vyzerajú trošku tak sadomaso, ale povedz, že to vôbec neboli. A že vôbec to neboli, ani tu nemám bolieť, to je prvé, čo som si zapamätala z toho celého. Ja som sa tam veľmi tešila, dávala som to obrovské očakávania, ktoré mi aj tá prvá madera úplne že splnila. Bol to brutálne dobrý zážitok. Dala by som to tak, že 50% tvorí maderu a 50% si tvorila ty ako človek, celkovo keď som tam bola, že mala som chuť sa vrátiť kvôli maderu, ale aj kvôli tebe. A odchádzala som úplne s takým pocitom, aký si pamätám predtým, keď som to bola ja. Proste, že som sa cítila úplne šťastná, plná energie. Došla som domov a už som sa fakt akože v tom zrkadle videla, že wow, akože už vidím ten výsledok úplne, že je to super. A nevidela som sa dočkať v podstate ďalších, ktoré nasledovali. A s nimi už tak postupne to, čo sa na mne menilo a bolo to fakt akože viditeľné, nie len tým, čo som videla ja, ale aj moje okolie. Všimli si to všetci doma, či už tou náladou, ktorá bola oveľa, oveľa lepšia, alebo celkovo ja na postave aj na tom, že už sa to potom znova rozbehlo, čiže z tých 75 sme sa začali hýbať smerom dole. Tu ťa tiež chvíľku zastavím, keď hovoríš o tých pocitoch po tej prvej masáži. Tie sa vyplavia preto, lebo človek vlastne na masáži príde, oddychne si, zrelaxuje, ale tiež keď sa rozhýbe vlastne ten lymfatický systém, nakopne sa metabolizmus, tak to sú vlastne, asi sa spustia aj také tie endorfíny, lebo ženy to aj cítia, aj vidia, aj sa tešia, keď napríklad majú, keď váľkame a potom majú napríklad horúce boky alebo zádok, že už cítia, ako to tam pracuje, tak proste aj tá psychika zohraje veľa a už po prvej masáži naozaj odchádzajú buď ako poďme na 99,9% taká prekvapená z toho, že čo zažila, aké to bolo sranda s tými valčekmi a sa tešia, že to je nejaké teple, že niečo sa spúšťa a keď nie, tak napríklad cítia veľmi také odľahčené nohy, taký pocit ľahkých nôh alebo idú oddychnuté domov. Čiže to je taký efekt, taký ten vnútorný, ktorý môžete mať už po jednej masáži. A potom samozrejme na ten vizuál alebo na takú premenu postavy potrebujeme viacej. Vždy to je individuálne od každého. Každý máme iný typ postavy, iný metabolizmus. Strašne veľa faktorov tam zohráva tú úlohu. Čiže
keď človek by z nami chcel ísť do tej premeny, tak vlastne veľmi dôležitá je tam aj tá prvá konzultácia, kde si ujasníme nejaké očakávania a nastavíme, že po koľkých by to asi sa mohlo spustiť a začať sa premieňať to telo. A u Majky sa to vlastne potom, čiže ty si k nám prišla, keď si mala nejakých 75 kg a môžem povedať, ty si mala 15 masáží, keď si dobre pamätám. Áno. Ukážem aj fotky a vlastne výsledok, čo sme dosiahli, bolo, že si išla 9,5 cm z pása dole a 5 cm z bokov dole, že? Áno, presne tak. A teraz silno drž palce, nech. A dobre, spustím tú fotku, ktorú chcem spustiť. Screen. Opäť sa vidíš určite z boku. Zatiaľ ešte nie. Nie. A vidím sa z boku. Tá stará fotka z boku. Dobre. A teraz sa už vidíš po maderoterapii? Áno, teraz sa už vidím po maderoterapii. No, ale ja keď som toto videla, potom keď sme to fotili, som sa veľmi tešila, lebo to bolo, neviem, asi 2 týždne pred tvojou svadbou, že? Keď si dobre pamätám. Tebe potom trebalo aj trošku zúžiť šaty, že? Áno, no, šaty sa zúžovali. To bolo tiež akože úplne, že top. Veľmi príjemná vec dať si zúžiť šaty pred svadbou. Tak ja som bola fakt akože nadmieru. Takto, som veľmi spokojná s tým, ako to celé dopadlo, ale určite akože chcem pokračovať ďalej v tom. Čiže sa akože nejako nevrátiť do toho starého režimu a pokračovať ďalej v tom a zase to, čo som sa naučila dať aj niekomu inému. Ako ty si vlastne tu pekne aj nadviazala, čiže premena prešla. To je veľmi úžasné, že si uvedomuješ, že to, že keby si pokračovala v tých starých zvykoch, tak sa to vie veľmi pekne vrátiť späť. Nejaký efekt nastal u teba? To by ma ešte nastal, to sa priznám, že boli prehrešky. Samozrejme, že tam troška to bolo také upustenie, či už v rámci toho cvičenia, ale aj v rámci jedla. A jojo efekt sa mi tam ukázal, do tých 2 kg sa to tam vrátilo späť, samozrejme. Ale čo sa týka pokožky a toho takého pocitu, že kde som akože fakt vedela, že napríklad na zadku, kde bola to taká celulitida a tieto veci, to sa zatiaľ nevrátilo. Takže to sme na dobrej ceste, že to tam ešte nie je. Tak len v takej teraz som tej udržiavacom móde viac menej. Uh-huh. Ja si musím odskočiť ale pre nabíjačku, lebo mne to nejako veľmi vybíja telefón, tak sekunda. Okay. Ja iba dovolím, kým sa Majka vráti, že to, čo rozmasírujeme, alebo to, čo odíde, alebo ten efekt, ktorý máte po maderoterapii, on je vlastne trvalý. Vy si ho už viete udržať tou stravou, nápojmi, pohybom, čiže to už je na vás. A keď sa to začne opäť vraciať alebo nabaľovať, tak to sú už buď nové hrudky, alebo tam nastáva ten jeho efekt, ale to si vytvárate všetko ako keby nové. Čiže potom to už naozaj, ako dlho si udržíte ten efekt po madero, závisí na vás. My sa vám snažíme pomôcť aj s jedálničkou, vždy máte v bezplatnej konzultácii, že vieme prejsť stravu, ale nie tak nejako všeobecne, ale konkrétne priamo na vás. Podľa toho, aký ste napríklad metabolický typ, ako máte krvnú skupinu, potom napríklad zohľadňuje sa tam vnútorné prostredie, či ste typ človeka, ktorému je stále zima, alebo ktorému je teplo, čiže strašne veľa takých individuálnych vecí. Potom sa vieme pozrieť na štítnú žľazu, zhodnotiť. Čiže všetko to je takým pokecom, takou konzultáciou. A keď chcete viacej, tak vieme vám poskytnúť strašne veľa informácie ďalej, aby ste sa vedeli čo najlepšie udržať, cítiť tiež aj ohľadom bylin. Majka je už späť. Áno, som späť, pardon, ospravedlňujem sa. V pohode. A vlastne Majku už môžete u nás vidieť aj v salone, stále tam je taká usmievavá slnečko, lebo jej to tak zmenilo život, že zo spokojnej klientky sa stala vlastne už aj moja kolegynka a o tie premeny spolu s ďalšími kolegami v našej neonke a v našom salone sa stará už vlastne aj ona. A takže ak sa náhodou rozhodnete prísť, tak je veľká šanca, že sa stretnete so mnou alebo s Majkou, po prípade máme tam Mišku a uvidíme, aké ďalšie dievčatá nám potom pribudnú do týmu. Majú nejaké odporúčania možno na záver, čo by si povedala, alebo máš niečo? Odporúčania, čo sa týka toho, tak ako to, čo
sa dá, vie človek dočítať všade na internete, že strava robí veľa, pohyb robí veľa a maderoterapia tiež. Samozrejme, úplne každému odporúčam, kto sa niekde zasekne v nejakom móde, dajme tomu ako ja, že ostal niekde stať, alebo bojí sa, má stres zo seba, je smutný a chce fakt akože sa naštartovať do toho, aby nejako zo sebou niečo urobil, tak maderoterapia je presne to, Neonka a my, čo sme tam. Sme presne tí ľudia, ktorých asi potrebujete, mám taký pocit, lebo fakt aj ja, ako teraz klasický maderoterapeut, by som vedela povedať to, že každú zákazničku sa snažím tak urobiť, aby som, vidím tam seba. To, ako ja som prišla za tebou a ty si v podstate robila niečo pre mňa, tak to chcem tak ja robiť teraz pre nich. Čiže stále si predstavím, že ja tam ležím a čo by som chcela, aby niekto pre mňa urobil, tak to sa snažím ja im teraz dať. Takže to je také odporúčanie pre každého, kto by chcel, či už pred svadbou, či už preto, že sa cíti zle, či už preto len, že chce fakt vyzerať dobre do plaviek, tak odporúčam akože fakt madero, zdravá strava a kardio, úplne top. Pitný režim a ďalšie. A pitný režim, teda, samozrejme, no tak to, potom. To tam musí byť. Ale osobne a priamo na vás. Takže Majka, ďakujem krásne, úplne si to úžasne zhrnula. Ja stále vravím, že Majka je taká chodiaca reklama. A to je vlastne každá spokojná potom zákaznička, čiže my sme tu pre vás. A ak máte záujem, či už o bezplatnú konzultáciu, alebo priamo v žomasáž, tak len sa ozvite. Buď priamo tu na stránku, alebo na číslo, to všetko vlastne sa už viete preklikať. Takže Majka, ďakujem veľmi krásne za to, že si sa s nami o to podelila a prajem vám krásny večer, nebudem zdržiavať. A ja ďakujem, pekný večer. Ahoj. Ahoj.